dá sa povedať, že sme vybrali z ateliéru veci, ktoré doteraz neboli príliš známe, veci zo 70. rokov, z tej ranej fázy jeho tvorby, veci, ktoré sú možno viac expresívnejšie, viac naivistickejšie a tie sme kombinovali v rámci výstavy bez nejakej chronologickej súslednosti alebo súvislosti vedľa veci, ktoré sú úplne nové, aktuálne. A to aj preto, že tá tvorba Bergerová, som to v tom texte písala, že on ako keby maloval jeden obraz, ale nie v zmysle, že využíva jeden motív, ale kvázi uvažuje o tých veciach veľmi podobne ako v minulosti a práve tá ahistoricita nám umožnila ten výber koncipovať a konštruovať tak, že vedľa seba sa nachádzajú diela úplne z rozličných období. Že to je možno tiež také nie úplne typické. Na rozdiel od iných výstav, alebo možno na to, na čo je divák v Slovenskej národnej galérii zvyknutý, sme sa rozhodli naozaj uprednostniť tú minimalistickú formu inštalácie, aby tie jednotlivé diela mali svoj priestor, aby mohli vyznieť. Je to skôr pokus o vytvorenie takého meditatívneho priestoru, kde sa dá s každým obrazom nejako, alebo skoro s každým obrazom nejako veľmi intimne stretnúť. A z takéhoto dôvodu tvorcom výstavy prišli na takéto veľké, čisté plochy, nepopísané plochy, ktoré by mali vyrovnávať to, čo v ich cítení, v ich vnímaní, ale aj vo vyjadrení pani Kusej, ktorá končí ten citát, mám veľmi krátku pamäť, ale sa pokúsim, že v tom bielom priestore, asi v tých bielých plochách, hučí farba. Ja ju tak nevnímam. Zaujímavé, že vždy je, ja nad tým už som nad tým mnoho razy rozmýšľal, aké to je s tou mojou farebnosťou, lebo ja ju stále vnímam ako niečo veľmi prirodzeného a veľmi zmierlivého. Predtým to jeho čítanie bolo mienené alebo bolo interpretované ako prostredníctvom nejakého postimpresívneho a to čítanie bolo ako keby viacej cez farbu. A my sme chceli, bolo to čítanie ako keby koloristické. My sme chceli skôr ako keby prejsť a zdôrazniť to, že on je vlastne maliar figuratívny a taký groteskno-naivisticko-expresívny. Vybrali sme nakoniec asi 90 vetá, dá sa povedať, ona vybrala, potom už aj za účasti druhého vicekurátora, zhodou okolností zase môjho mladšieho kolegu. Začala ich spoločná práca, ja som jej dal plný priestor, zdá sa mi, že absolútne slobodný priestor, s istou takou dôverou a predovšetkým zvedavosťou, lebo človek je vždy zvedavý na ten pohľad ďalšieho, iného človeka a veľmi možno dobré, keď je to aj teoretik, aj maliar. V podstate možno ten náš kurátorský tandem je trochu netradičný. Dá sa povedať, že prvýkrát sa aktívny umelec, maliar predstavil na pôde Slovenskej národnej galérie aj ako kurátor. A v podstate ja som si vybrala Mateja Fabiana ako spolukurátora výstavy. Prišlo mi prirodzené, že pre autora ako Jan Berger, človeka, ktorý naozaj žije tou maľbou, by bolo mať dobré po boku niekoho, kto tej maľbe rozumie tak inak. Začala sa utvárať taká ako keby séria hľadaní, kde ešte to autoportrétne je a kde sa dá hovoriť o autoportrete. Jan Berger veľmi často variuje medzi jednotlivými maliarskými žánrami, že plynule prechádza z figurácie do zátišia a vráca sa naspäť k tej figurácii, že vlastne je tam ako keby taká otvorená narácia, kde vlastne Jan Berger sa riadi len sám sebou vlastne v tom obraze, že vlastne ako keby veľmi autonómny. Portrétnosť v mojom ponímaní vnímam aj v akomkoľvek zobrazovaní akéhokoľvek predmetu, veci, krajiny, lebo to je možno rovnako, to je len otázka prístupu, otázka navodenia nejakej zásadnej, podstatnej klímy
obrazu a tam už to nehrá rolu, či to je portrét človeka, či je to autoportrét, alebo je to celkom niečo iného. Čo je pre mňa zaujímavé, je vlastne ten spôsob toho preskakovania zo žánru do žánru a takisto spôsob, akým sú tie obrazy Jana Bergera domalované neustále. Že vlastne Jan Berger si vyberie aj staršiu vec, do ktorej ako keby opätovne vchádza a čo je mne na tom sympatické, že on to ako keby vie sa k tomu vrátiť, lebo vlastne veľa maliarov je takých, že buď to dajú na prvú a už sa s tým ako keby, nevedia sa k tomu vrátiť. Ešte Jan Berger, aj keď to trvá nejaký čas, že ja neviem, aj po rokoch sa dokáže ako keby jednotlivým obrazom vrátiť, niečo tam doplniť a niečo tam vylepšiť a tak ďalej. Čiže vlastne toto je pre mňa veľmi ako zaujímavé a to je vlastne aj taký spôsob, ktorým dnešná maľba nepracuje. Že dnes sa pracuje skôr ako keby s tým, že keď to nejde, tak sa ten obraz premaluje od začiatku. Pre mňa obraz je vo veľkej miere nie ľahkovážna hra, i keď niekedy nadobudne takú ľahkomyselnú nejakú sílu takej manipulácie sám so sebou, s vlastným obrazom. Ale tak ide o najdlhšie premalovávanú vec asi, to je tento dvojautoportrét. A ten už dospel do štádia, kde sa ťažko dá hovoriť o čistej farbe a o nejakých jasoch, ale je to aj možno taká zašedlá expresia predovšetkým a je to ako keby stále otvorená príležitosť. To je pre mňa veľmi dôležité. Ten výber priniesol tú líniu tej portrétnosti, tej autoportrétnosti, ktorú som si vlastne neuvedomoval, že v jakom je rozpätí a že vstupuje do vecí, ktoré som nepovažoval, že majú takúto súvislosť. Takže toto je možno také pre mňa najzaujímavejšie poznanie. Mi raz položil takú samozrejmú otázku jeden muzikológ, nebohý Ivan Mačák, a on mi povie, čo ťa láka na staromajstrovských dielach? Ja poviem, to je závisť, že mohli sa bezostyšne venovať takým veciam, aké dnes postradáme. To je predsa, keď si predstavíme Velázqueza bez tých všetkých odevov a drapérií a priestorov a prehľadov, alebo Rembrandta takisto, teraz hovorím o tých najväčších veličinách. To sú všetko veci, o ktoré sme obranili, lebo ten náš svet sa stále zúžuje a zjednodušuje a očisťuje a zrazu sa hovorí stále o tom, že je kategória, ktorá je veľmi teda nepresná a veľmi možno aj problematická, až škodlivá, keď sa hovorí o čistom. Lebo čo je to čisté? No tak pre mňa je aj táto inštalácia možno pričistá. Ja by som ju radšej tak trošku skomplikoval, no ale je taká. Som rád, že je.